Dobrý deň, pozdravujem znova. Priatelia, Black Friday nám vrcholí, dneska je v podstate záverečný deň, kedy vám ponúkame 17% zľavu v tejto akcii. Týka sa všetkých aktuálnych modelov na všetky značky okrem Tissot a Citizen, kde nájdete zase predĺžené záruky a veľmi krásne hodnotné darčeky. Čo sa týka tých zľav, 17%, sú to skutočne poctivé zľavy, môžem vás ubezpečiť. Nepredávame šperky alebo oblečenie, kde sa tie výpredaje pohybujú 70-80%, hodinky majú svoju cenu, takže to je max, čo si môžeme dovoliť. A tešíme sa z toho, že ste nám takto verní. A už veľa toho neostáva, teraz máme 12:30, takže do polnoci 17% zľava, potom sa vraciame k pôvodným benefitom. Ahojte.